Čo, ľudia, to ideme, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska som sa konečne dopracoval k ďalšiemu videu. Jak viete, tak som už nenatáčal poslednú dobu videa, už mesiac, ty kokos. To už dlhá doba, ja viem. A chcem sa neskutočne vám poďakovať, že sme dosiahli tých 27 odoberateľov. Ľudia, vy ste fakt úžasní. A poďte ešte klikať na ten odber, nech dosiahneme tu 30-ku. Urobím na ňu špeciál. Čo sa smejete? Ja viem, že sa na tých obrazovkách smejete, ale ja fakt urobím nejaký špeciál. Dobre, keď vám toto video bude páčiť, dajte like. Keď ste na toto kanále nový, dajte odber a zvonček, aby sme sa udelili čo aj zajtra, kde tade, to je jedno. No a dneska som si pri vás pripravil jednu hororovú hru. Volá sa to, že nevám poviem. Slenderman Granny House, ako domov. Že keď vám... Čiže bežených kecov, ideme na to. Užívaj videjko, hej? Užívaj videjko, čau. Dobre ľudia, ideme na to. Trošku to seká, ale ja sa to nemôžem, tak prepáčte. Čakaj, čo je toto? A to môžem otvárať, super. Dúfam, či tam nesretiem toho Slendermana, ľudia, lebo mňa picne. Čiže tam nič není. Trošku mám také blbé V a D. Ale to je jedno, to je... Ideme samo každého opadne ďalej. Fuj, počkaj. Mám plný moči, idem sa vyšťať. Dobre, zapnem si nohavice a ideme. Počkať. No toto nevypadá ako Grenin barák, lebo minulé viete, čo ste videli. To sa môžem schovať. Čiže... Haló? Ježišmaril mi toto. Je to pre ťa ako Outlast 2, ľudia, moje milí. Přesně tak. Počkať. Fuj, to čo je? To se dá zavřít? Zbočo. To kto je to? Bože. No dobré, já to vejdem, takže se mám krásně skladat je básně, no. Počkej, to je ten istý pokoj, ne? Teraz neviem. Tam, toto ma tu zmilovalo, táto miska. Šíbe. Á, kladivko. Zober to a buď ticho. Ale tu nič není. Čiže ideme. Skúsime ísť dole, ľudia. Uvidíme, čo tam bude dole. Hej, ale keď niečo na ňa vybavne, ja vypínam hru. Počkaj, to sa dá? Super. Počkaj, aha. Takto. A takto, super, čiže... Ajajaj. O, čo to búcha? Už mi klobníka burka tu ide. Čo je toto? Nejaké... Hej? Chcem zobrať toto. Hej, tu mi vymením. Ty kokos. Ja si chcem zobrať tento, no, šroubovák, či čo to je. Šroubovák? Neviem, ľudia. Píšte dole do komentárov, čo je to za vec, lebo ja neviem. Znamená si údržba nejaký nebude. Samozrejme, ja nechcem byť ani údržba. Čiže tak, no. Samozrejme, chcem byť. Chcem sa živiť na YouTube. To čo je? Kokos, ale jak mám Miko? Hajzo zasrat. Toto ja nehrám, ľudia. Toto ja nehrám.
To nehrám. Dika a zas! Čo by iné? Čiže, keď sa vám táto hororovka páčila, dajte like, odber a zvonček, aby sme sa uvidli čo zajtra. Nevyšlo mi to, nedalo sa odtiaľ ísť preč, lebo henten tam furt bol zabugovaný. No a vyskúšate si tú hru, hru máte tu v názve, že máte sa krásne, užívate životik naplno. Čau. Skladáte básne. Čaute. A ešte také jedno malé oznámenie, že dneska je sobota, hej, čiže prejde ešte nedeľa. A pondelok idem preč na dovolenku s rodičmi. Hneď je večer, čiže 21 niečo, musíme byť na stanici v Bratislave, na hlavnej stanici. Lebo ideme takým vlakom, kde sa prespáva a podobné blbosti, hej. Čiže aj ja tak rozmýšľam, ja som tak rozmyslel, že prečo by som nemohol urobiť vlog z toho. Lenže teraz neviem, či to budem robiť hneď po týždni, alebo hneď jeden deň natočím, dám na YouTube. Druhý deň natočím, dám na YouTube. Týždenný vlog. Čiže no, dobre. Čiže máte sa na čo tešiť, bo to je epické. A čaute.